Kedy už konečne skončí toto sichravé počasie, som unavená, nechce sa mi nič robiť, to hrozné. Koľkokrát vám za posledné dni preleteli tieto myšlienky hlavou? Všimli ste si, že je tam schované až keď, tak potom? Všimli ste si, že je tam schované popretie toho, čo je, tej prítomnosti? Možno, že vám preletí hlavou, že ja aj potrebovala by som dovolenku. Alebo ono sa to vyrieši, bude fajn, keď tento projekt skončí. Bude fajn, keď kolega odíde z roboty a tak ďalej. Bude fajn, keď slnko zasvieti. Dobre, ale vieme to urobiť zajtra? Alebo dnes? Vieme dnes odísť na dovolenku? Vieme dnes zabezpečiť, aby kolega odišiel alebo aby projekt skončil? No častokrát nie. Ale my potrebujeme dnes a zajtra fungovať. A my si potrebujeme všimnúť, aké to je, keď fungujeme tu a teraz. Som unavená? Tak som unavená. Nechce sa mi nič robiť? Tak sa mi nechce nič robiť. Je to celé na nič? Tak je to celé na nič. To je tá realita, akú vidíte. A keď si to začnete všímať, možno, že zistíte, že tam máte ukryté až keď tak potom. Tiež som si myslela, že nemám až keď tak potom. Ja to nepoužívam. Ale prečo už teraz som nežila tú ľahkosť, ktorú som chcela žiť? No pretože som tam mala až keď tak potom. Ale poriadne zamaskované. Skúste sa aj vy pozrieť na to, či tam toto slovné spojenie nemáte zamaskované. Majte ešte krásny deň.